preto, aby nešlo vraj poisťovňam niečo, čo sama hovorí, že vlastne tento rok aj tak ani nepôjde, však to nedáva zmysel. Zároveň hovoríš narýchlo, aké narýchlo? Veď tvoj šéf to organizoval vyše roka. To je normálne, že neuveriteľné takéto hlúposti hovorí. Takže ďakujem. Za mňa asi toľko to a som veľmi smutná z toho, ako sa zmenili postoje pani Letanovskej. Pani Letanovská, pokojne z reakciou. Ja som tiež smutná z tohto jazyka, myslím si, že poslucháči až tak celkom... Prečo teraz, keď sa týka teba, sa ti nepáči? Všeobecne tento typ komunikácie by som vážne nepreferujem. Poďme sa baviť vecne, naozaj meritorne k tomu, o čom hovoríme. Áno, ten návrh zákona je ten istý a prebehol pripomienkovaním a vyjadrovali sa k nemu rezorty. Akorát sa situácia dramaticky zmenila. Možno to v parlamente tak celkom nevidno, ale ja to vidím dennodenne v nemocnici. My sme naozaj pred kolapsom. My nevieme, čo bude o týždeň, čo bude o dva týždne a nevidno to stále navonok, pretože stále zdravotníci robia, čo je v ich silách. Stále sa načiera do rezerv, ktoré sme už ani možno nevedeli, že máme. Väčšinou je to na individuálnom vložení sa systému riaditeľa, výrabe rezervy. Zrušili sa všetky rozvojové veci. Už ani havarijné veci sa nenakupujú. Neopravujú sa pokazené... Môžem dokončiť? Neopravujú sa pokazené prístroje. Už ani na toto nemáme peniaze. Situácia sa za posledné mesiace dramaticky zmenila a naozaj to nie je hra s guličkami. Je to vážna vec. Čiže keď sa zmenila takto situácia, tak to treba celé prehodnotiť. Najmä vtedy, keď to neprináša žiaden osoch a nič nezachraňujeme, tak sa sústreďme na veci, ktoré potrebujeme reálne urobiť.